Dovoľte mi, aby som vás v mene obecného úradu na tomto našom peknom stretnutí privítal. Čas naozaj letí ako voda a s príchodom dlhých zimných večerov začíname opäť myslieť na najkrajšie sviatky roku, na Vianoce. Dovoľte, aby sme vaše sviatočné posedenie pozdravili kyticou uvitou zo slov a piesní, ktoré vo vás vyvorajú spomienky na detstvo, chvíle mladosti, na prvé lásky, sklamania, na slzy žiaľ či radosti. Takouto spomienkou bude i pieseň Za našou dedinou. Za našou dedinou uprostred lesa stojí tam kaplnka, ku nebu plesa, v nej srdce zranené, smutné aj sklamané, v nej nájdeš útechy, vždy pramene. Jediný Ty, Bože, Ty ma uspokojíš, keď ma s mojou milosť navždy spojíš. Jediný Ty, Bože, Ty ma uspokojíš, keď ma s mojou milou navždy spojíš. Nehľadajte malička tatičku, chudobného chlapca mám v srdiečku, chudobného, hej, chlapca mám v srdiečku. Prajem vám do nastávajúceho roku, aby bol bohatý na stretnutia, ktorých vám dobrí ľudia štedrým slovom rozmnožia spokojnosť a šťastie. Iba pár dní nás delí od okúzľujúcej chvíle, keď všetko naokolo nás i v nás stíchne. Keď zatajíme dých, aby sme vedno spolu v kruhu najbližších, mysliac aj na vzdialených, cudzích i na tých, po ktorých zostalo prázdne miesto pri stole, precítili dar tejto chvíle, ktorá hýbala ľuďmi po celé stáročia a aby ste bude i naďalej, kým človek človekom bude. Slaví Ježiš
vyjadriť úprimné poďakovanie, že som bol sem pozvaný. Som rád, že tá tradícia stretnutia so staršou generáciou tu v Telnici zakorenila. Ak sa raz ešte stretneme za tej či ďalšej jesene, budeme krajší o vrásku. Zázračná pieseň vo zvene z oblakov z duše zo zeme tú vrásku zmení na lásku. Som Telničan, Dolnokončan, bol som riaditeľom Slovna v 10 rokov, celý rad ľudí z Telnice ma pozná z rekreačného zariadenia hore na Víteku. Telničania ma poznajú aj z toho, že je vyasfaltovaná obec, pretože bolo možné z mimoriadnych prídelov zabezpečiť toľko asfaltu, aby vyzerala inak. Drahí spoluobčania, dovolte mi, aby som vás všetkých tu pekne pozdravil a zaželal vám pevné zdravie, nie len pre túto chvíľu, ale aj pre roky budúce. O žiadnom úseku ľudského života sa toľko nepopísalo ako o jeseni ľudského života. O staršom veku. Predovšetkým je to vysoký krvný tlak. Málo kto po 70-ke má normálny tlak. Všetci majú tlak zvýšený.
tu nám boli aj nemenovaní pozvaní. Dovolte mi, aby som v mene nás, tu na radových pacientov, by som to tak pomenoval, podakoval tvorbu tohto podujatia obecnému úradu, zamestnancom, sponzorom, pracovníkom kuchyne. Ďakujem aj Zechovej hudbe, spoluhospodárskému družstvu a všetkým, ktorí k tomuto dopomohli. Magister farmácie Komár a ja som bol podpredseda, lebo vtedajší lekár nemal vôbec žiaden záujem o Červený kríž. Spomínam tento Červený kríž preto, že ten bol vlastne iniciátorom týchto posedení spoločných a tento minulosti a minulých rokov vždycky ako usporiadal.